Dobrý deň. Jak dobrý deň, veď sú 3 hodiny ráno, čo chcete? Nič. Tak na čo mi voláte? Teraz je to najlacnejšie. Zdravím, prosím vás, Rastislavo, ako sa tam dostane? Rastislava ulica. Rastislava ulica. Veľmi jednoduché, tak dobre počúvajte. Pôjdete po križovatke, doľava. Na konci križovatky, zle som povedal. Na konci križovatky doľava. Áno, po hlavnej. Potom pôjdete rovno, napravo bude kostol a naľavo od neho sú potraviny, jednota. Jednota, veľká budova. Dobre, prosím vás, kam to chcete ísť? Na Rastislavu. Rastislava? Tak to vám poviem veľmi presne. To pôjdete 100 metrov rovno a na kruhači prvý vľavo. Ale tam je teraz zákaz. Nie je tam zákaz. Po 100 metroch rovno Ulice tam robia. bude jednosmerka, zavočíte doprava. A pri takom dome sú tam potraviny. Vážne, Jednota. nebudeme otočiť. Za potravinami, včera som tam bol. Ale dneska tam stavajú ulicu. Po 100 metroch doprava zabočíte, dobre? Počúvajte, ja tu bývam, ja to viem lepšie. A vy neviete, kde bývate. Jak je ten dom, tak potraviny sú tam hneď. Ale nie, to už dávno zrušili. Ale vieš čo, ty ma neštri, hej. Prosím Ja vás. to viem lepšie ako za potravinami. Hej, prosím Vás ťa. som tu v živote nevidel, tak prosím vás. Čo si? Ale ja som nevidel za seba. Ale ja tu žijem A vy ste 15 domáci? rokov. Vy nie ste domáci. Som domáci, tu bývam. Hej? Áno. A ty si skade potom. Veď ja som... Nebývaš tu. To čo je? Hej? A kedy si bol to naposledy pri potravinách? No. Po pravej strane bude taký veľký kontajner, ale ten si vy nebudete všímať. Pôjdete skrz... Prosím vás, kam idete? Rastislava. Rastislavova? Tak to vám veľmi poviem Ale veď to veľká budova. Prosím vás, kam chcete ísť? Na Rastislavu. Rastislavova ulica? Tak to vám poviem Teda. Ale normálne pokračuj. Chcem pokračovať, toto vám nemôžem veriť, veď včera som tam bol. A prečo tam nebol? Jednoduché, tak dobre počúvajte. Pôjdete na koniec križovatky, tam zahnete doľava. Takto rovno po hlavne. Áno, po hlavnej ceste. Po približne 300 metrov po jeden veľký rybník, ale ten si vidí. Potom na pravej strane bude kostol. Pôjdete rovno popri kostole, tam bude hneď fara. Na čo si vymýšľaš takéto to chcete ísť? Rastislavova, tak to vám poviem veľmi presne. Takže 100 metrov pôjdete rovno a na kruhači prvý vľavo. Ale to bude mať dlhšie, to zbytočne pôjde. To Je toto. Ale...